Ako pripraviť kožu na tetovanie? Najdôležitejšie je oholiť jednorazové žiletky, žiadne tie, ktorými si sa ty holil, alebo holil asi si nohy. Takže jednorazové žiletky, jednoznačne čisté utierky. A potrebuješ si vyholiť tú danú oblasť. Už len z toho dôvodu, že tie chlpky všetky ti budú zavádzať počas tetovania. A keď ti niekto bude hovoriť, že nie, v žiadnom prípade tam nemám chlpky, sú tam vždy také minimálne maličké chlpky, ktoré sú samozrejme mastné, keďže koža je mastná. A v tú sekundu ti bude sa na nich zachytávať farba, respektíve ti budú zavádzať pomedzi to, ako budeš chodiť ihlou. Takže určite si vždy priprav oholiť pekne celú danú oblasť, že kde budeš tetovať. Všetko sa zahadzuje jednorázové. Druhé je dezinfekcia, tá je absolútne nutná. Tá ti samozrejme aj odmastí dané miesto, aj nachystá pre tetovanie. Jakmile si to vydezinfikuješ, cítiš, že koža je už čistejšia. Ono je dosť taký veľký rozdiel, že jedno je také mastné, že šmykneš sa. A keď teraz budeš čistiť, vyčistíš kožu brutálne do čista. A teraz už máme kožu pripravenú na tetovanie. Máš rukavice, takže rátaj s tým, že toto už je operácia, už to má byť všetko čisté. Žiadne dvíhanie mobilov, žiadne škrabanie sa vo vlasoch, v nose alebo podobné niečo. Ty už sa ideš venovať tetovaniu, musí to byť všetko 100% čisté. Iba tak predídeš infekcii alebo hociakým iným bordelom, nezaneštieš nič do rany. Jasné?